vy, ktoré si všimnete, že také niečo sa deje, samozrejme linka 112 a ohlasiť takúto udalosť. Vtedy je spustený celý systém vlastne nejakej tej komunikácie. To znamená, že vy nahlásite toto na tiesňovú linku. A toto bola názorná ukážka jednej z takýchto explózií, aby som mali tiež trošičku radšej dozadu na bok. Takže následne momentálne bol zobudený nejaký človek, ktorý pozerá z okna, niečo buchlo, idem sa pozrieť, čo to je, vidím hore susedové auto, nahlásim na linku 112. Na operatóriu samozrejme toto riešia s hasičmi miestnej jednotky. Hasiči sú vyslaní na zásah, veľa razy po niekoľkých minútach prichádzajú na miesto, to znamená, že už vozidlo je v pokročilom štádiu horenia a nie je už veľa razy jednoduché nejakým spôsobom ho uhasiť, ktorí sa snažia zabrániť ďalším škodám, ktoré môžu následovať. To znamená, chránia hasením vedľajšie vozidlá, po prípade vedľajšie objekty, snažia sa zabrániť väčším škodám ako tým, ktoré už momentálne sami vidíte, že v takomto štádiu požiaru už vozidlo asi aj po nejakom tom rýchlom uhasení by sa používať v budúcnosti nedalo. Momentálne hasiči použijú taktiku hasenia tohto požiaru pomocou vysokotlakého prúdu a takisto aj veliteľ zásahu rozhodol o nasadení aj druhého útočného prúdu, ktorý je vytvorený pomocou hadice a prúdnice s uzáverom. V súčasnej dobe samozrejme hasiči majú možnosť použiť aj spôsob hasenia či už s máčadlom, to znamená, že pri primiešaním nejakej tej chemickej látky do hasiacej vody a takisto môže veliteľ zásahu nariadiť v prípade, že sa jedná o väčší požiar, hasenie ľahkou penou, po prípade vyplnením väčšieho vozidla aj strednou penou. Samozrejme, nakoľko síce videli ste vysoké plamene, ale teplota vo vnútri vozidla nebola až taká, aby tento požiar bolo nejakým spôsobom ťažké uhasiť. Takže v súčasnej dobe už máte možnosť vidieť aj lokalizáciu tohto požiaru. A znova práca veliteľa zásahu, čiže všimajte si pána, alebo hasiča, ktorý má červenú príľubu a už spomínaný systém, ktorý je novinkou v hasičskom záchrannom zbore. To znamená, že hasič, veliteľ zásahu používa tablet, v ktorom nie len boli počiatočné informácie o zásahu, na ktorý sme smerovali, to znamená, že nahlásili nám z operačného strediska krajského riaditeľstva hasičského záchranného zboru udalosť. Následne sa objavila táto udalosť v tablete, ktorý má veliteľ zásahu v rukách. Tento tablet sa nachádza v každom zásahovom vozidle v súčasnej dobe. Tento systém sa nazýva GINA. Skladá sa z dvoch, alebo respektíve až troch nejakých tých funkčných systémov. Jedným systémom je elektronický výjazdový listok, kde sú tie potrebné informácie o tom, čo sa stalo a kto hlásil tento výjazd a kde tento výjazd prebieha. Druhou časťou tohto systému je navigačný systém, to znamená, že uľahčuje príchod jednotky na zásah pomocou navigácie, ktorá sa v tomto tablete nachádza. A tretím spôsobom, akým nám tento tablet pomáha, je nejaký informačný zdroj, ktorý si buď môžu hasiči doplniť do tohto tabletu, čiže vieme sa orientovať v prípade potreby. Veliteľ zásahu si naštuduje cez tento tablet, kde sa nachádzajú airbagy,
v tomto vozidle v prípade dopravnej nehody, v prípade protipožiarnych opatrení, kde sa nachádzajú batérie a rôzne iné nebezpečenstvá a nástrahy. Takže vieme predchádzať rôznym nebezpečiam a rizikám pri takýchto zásahoch a takisto nám to uľahčuje prácu, zefektívňuje našu prácu na zásahu. Takže máte možnosť vidieť, že technika, technológie aj v hasičskom záchrannom zbore na Slovensku pokročili za tie roky dopredu. Takže ja vám ďakujem za pozornosť a za trpezlivosť. Toto bola ďalšia časť ukážky